OCSK. Cudzí mobil. Haló? Maťa, volal vám niekto z utajeného čísla? Kto by už mne mohol volať? Čo tu obchenduješ pri mojom telefóne? A či je to zakázané? Všetci to tak robia. Požičajú si mobil a tomu druhému čítajú správy. Píše vám nejaká Katarína, že či vám nechýbajú kolesa od Káričky? Kolesa? Od Káričky? U nej ste predsa včera taniere vypaľovali. Vypaľovali? Katarína. Katka. Kaťuška. Jano, dože mi ešte dodes hlinu. Nech vyrobím niečo špeciálne. Baťa, dostali ste video do mobilu. To bude od Katky. No, však sa prekvapíš, aký chrumkavý medovník sme ti vypálili. Jano, hovoril som, aby si si nevylámal zuby na mobile, čo ti nepatrí. Dvíhajte iba svoje, hovorí, a nečítajte správy, ktoré nie sú určené vám. Každý má právo na svoje súkromie.